sí, va a jugar doble. Sí, yo tengo. Jo, va. ¿Qué más tiene? Original. Bojolé. Tešíme sa na novú dosku, lebo budeš mať priestor u každej skladbe minimálne 3 minúty, dobre? Ježe 3 hodiny. Ale tá vonia to je dobré, to môžem zahodiť. No, lebo si práve grgol, škoda, že sa nedá snímať tá. Zavrieť mu to na základe. Pazdote! Pazdote! Á, zavez mu. Dáve si mu sa tam. Napíchaj, no. Napíchaj, aby tá vôňa bola. Ale prd vidím dozadu, nevadí. Koko, to je smrad. Počkaj, daj dvojici si grgol v rituálu čím. Ivan, myslíme stále na teba, kde sme ti kúpili opäť salámu. A je pre teba prekrta, len vidíš? Dvaja, aký vám skôr máte. Nie, salamu daj. Daj sem, aby nenarazil. Daj sem. Salami, budem dobrý. Daj sem, nežívaj sa po sebe. No, on je tiež len človek. Nejaký dehydrovaný. Dobre. Ja mám plné ruky. Ja už som akurát už žujem. A je dobrá. Tak správo, ona je každému podielí. Dobre, úplne jak týko na štírke. Šajbe. Neviem, ale je dobrá. Daj sem. Osviežovaný. Budeš trejdo? Teraz za chvíľu. Ak teda ostane ešte, teraz nie. To by už dneska žuval rožky. Do holva. Ty máš krátke zuby, kde to nejde. Frér s novými zubami. A ďalších 40 rokov vydrží. A potom už... Je stačí 10. Čo bolo naklopa, no? Výborná je. Vieš, prejde ďalšie kloba stračí. Ale minulé mal tam také... Musíte si pýtať jeho, toto sú jeho. Trošku vyvietram, budete takí láskaví a budete chvíľu tichou. Ty si ho zral. Ešte dobre, že tam není smradová stopa. Pozaj, včera som čítal na internete, že našli tie trenky, že keď si utereš, tak to nevyjde von. Čítali si to niekto? Áno. No, nejaké hermeticky uzavriete. Na bruchu a na stehnách a že môžeš prdeť koľko chceš. A zvečer keď sa vyzlečieš, no tak no to umrieš asi. Tam je na kolenskúre vlato tam. Nie, na ten kokon je plynová komora, už sa v živote nepostaví. A obol 600 korun by mali. Vadlom, klobás. To sa čítal? No. Nejaké vlákna tam dali a neviem čo. No nejaké uhlíkové filtre alebo takéto niečo tam bolo napísané. A túto cestu to by si mal. Pomazali to znútra lubrikačným krémom, ktorý sa to dobre šmýchalo do priestoru. Daj prehráblu. Zapni reláciu. Zapni 4x8. Zmaje Valfier. To Vroclav je pri mori? Ale nie. Nie je na severi. Lebo akože na tých stajkách by sme mohli sa pozrieť. My sme dlho neboli. No, dobre. Ja som sa tešil na ten Island. Takže Island, to píše, to je v Amerike. Daj to na bok, lebo ja... Ale Luboš má veľší stromček ešte, aby bolo. Ale sa ti! To snívaj detailne! Zasvieť, aby to bolo vidieť. Dobre, môžeme ísť. Mirkov dom. Mirkov dom, ktorý už... A už má aj bazén! No, vystup ťa, lebo ja pôjdem do plata. Ja som pokec u dediny a milujem disco. Tak kde tak mám vo vrecku a zahrám si a piško. A travol tak hýba, čili tu je príklad môj. Chodím si a už je saný, tak ako je on. Staré dobré disco, ty sa stará melúzra. Ako na reky do garo, to je veľký bál. Ura je zúpa!
oni však sú predsa Amerikáni. Utúraj, utúraj, leď čurákovi. Však sú oni, však sú predsa Amerikáni. Obľúbujem ACDC a mám rád aj Kisov. Však už ja mám doma od nich všelijakú spisov. Ďalej Bicis a Buhaj, Bonil, obľúbujem M. Sú to dobrí kapeláči, sú to Boniem. Utúraj, utúraj, leď čurákovi. Však sú oni, však sú predsa Amerikáni. Utúraj, utúraj, leď čurákovi. Však sú oni, však sú predsa Amerikáni. Víte, vám rá, abo chrýdol Marta Tenáj. Oni holky z našich športy popevujú vraj. Obľubuje Mirku Korna, však aj Kaju Kota. Spieva si o riadku sporná, za to smrti bota. Utúraj, utúraj, leď čurákovi. Však sú oni, však sú predsa Amerikáni. Utúraj, utúraj, leď čurákovi. Však sú oni, však sú predsa Amerikáni. A ja dýcham z plných plúc, dýcham ešte ten hnus.